Steven Seagal je už 20 rokov zástupcom šerifa v Jeffersonskom okrese v Louisiane. Takmer nikto o tom nevedel, až doteraz. Tento program zobrazuje zatýkanie skutočných ľudí. Pokým nebudú usvedčení, považujú sa za nevinných. Armové! Ruky hore, poďme! Verte mi, toto nie je Hollywood. Keď zavoláte zásahovú jednotku, ide do tuhého. Volala nám pani, že je niekto vbehol do domu. Úrad šerifa! Sme v tom a hľadáme podozrivé vzáky. Nákup prebehol, choďte na to, dobre? Toto je prvý krát, čo pôjdem do väzenia, pán Stelov. Myslí si, že som Sylvester Stelov? Hrávam vo filmoch, ale už 20 rokov. Všetkým hliadka pozor. Som aj policajt. Spolu s ďalšími vynikajúcimi policajtmi slúžim v Jeffersonskom okrese v Louisiane. Hrba v centre mesta. Volám sa Steven Seagal. Dostavte sa na miesto, či... Presne tak. Steven Seagal, zástupca šerifa. Televízia joj uvádza. Steven Seagal, ruka zákona. Okres Jefferson, Louisiana. Tréning zásahovej jednotky. Mierime do policajnej tréningovej akadémie. Idem pozrieť mojich kamošov zo zásahovky. Ahoj Steven, ako sa máš? Rád ťa vidím, ďakujem, že si sem dnes prišiel. Ako sa máte, pane? Dobre, asi tak pred 20 rokmi som začal trénovať chlapcov zo zásahovky. V streľbe, odstreľovačkou a malými zbraňami, v zadržiavaní zbraní a bojí bez zbrane. Každý člen zásahovky prechádza tvrdým tréningom a všetko sú to naozaj schopní chlapi. Chceme spraviť simuláciu útoku na vozidlo. Pôjdu dva týmy, výjdu spoza dodávky s nasadenými štítmi. Keď sa podarí auto zastaviť, dobehnete k dverám a ostanete tam. Dnes si tu prejdeme zo pár tréningov a bojových simulácií. Budeme inscenovať vytiahnutie podozrivého z vozidla. Budeme sa snažiť spraviť to rýchlo, aby sa niekto nezranil. Ty otvoríš dvere. My sa načiahneme dovnútra a ty a ja mu prečítame jeho práva, kým mu budú zakladať putá. Odvedieme ho k dodávke a to bude asi tak všetko. Pripravený? Áno. Zásahová jednotka je poslednou líniou obrany úradu šerifa. A verte mi, toto nie je Hollywood. Keď zavoláte zásahovú jednotku, ide do tuhého. A nikto sa s nikým nemazná. Podozrivý je v aute. Pripravený? Ideme. Co vonku? Pohyb! Ste pripravení? Jari, idete. Hlavu dole, ruky hore! Hlavu dole, ruky hore! Chyť ho! No tak chyť ho, daj mu puta! Toto je len ukážka, trochu odstup. Ale musí to ísť ako po masle. Všetky kroky, ktoré tu nacvičujeme, nám môžu zachrániť životy na ulici. Urobili ste všetko, čo ste mali spraviť? Došlo k nejakým chybám? Keď som ho držal na zemi a tá brokovnica bola namierená na jeho hlavu, dávajte si pozor, aby ste nemierili na moje ruky. Okay, dobre, napravíme to. Ešte niekto mal niečo? Nejaké problémy? Okay. Ideme ešte raz. Dobre, poďme. Nacvičujeme na jedno podujatie, volá sa to Deň v parku, robíme to každý rok. Je to príležitosť, ako sa zblížiť s komunitou a predviesť schopnosti polície. Prázdne! Beťo! Ústup! Pozor na to. Tu ho zastav. Dobre, skvelá práca. Bolo to dobre. Dúfam, že na tom podujatí pôjde všetko tak, ako má. Raz, dva, tri, hotovo! Porada oddelenia pre boj s narkotikami. Dobre páni, usadte sa, nech môžeme začať. OK chlapi, takže tento človek predáva trávu. Už sme ju od neho dvakrát kúpili. Drogová kriminalita je jedným z najvážnejších problémov Jeffersonského okresu. Práve sme na porade oddelenia pre boj s narkotikami. Pôjdeme s nimi na jeden protidrogový zásah. Transakcie prebiehajú za bytovým domom, kde býva. Presne na toto miesto dnes príde náš agent a vykoná tam nákup. Volali sme dílerovi, povedal, žiadny problém, dojdi, matroš mám. Aby sme mohli vôbec niečo začať robiť, náš agent od neho zo párkrát kúpil marihuanu. Už dlhší čas monitorujeme jeho aktivity a dnes je deň, kedy tam konečne zasiahneme s cieľom zatknúť podozrivého. Sparky bude celý čas na príjme. Bude nám nakrúcať na kameru a dá nám vedieť, keď prebehne transakcia. Vtedy musíme vyraziť a zasiahnuť. Ak by ste mali hocikto nejaké problémy, jednoducho postupujte podľa smerníc. OK, nejaké otázky? Drogoví díleri bývajú často ozbrojení, navzájom medzi sebou bojujú, podrážajú sa. Niektorí díleri sú zároveň závislí na drogách a preto ide na zásah takýto veľký tým.
Musíme si byť istí, že sme sami v bezpečí. Dobre, chlapi, ste pripravení. Takže pôjdem s vami, áno? Presne tak. OK. Dobre. Keď to celé spravíte dobre, nedáte im žiadnu šancu, aby utiekli alebo začali strieľať. A to presne dúfam, že sa nám podarí spraviť. Budeme takí dobrí, že nebudú mať vôbec žiadnu chuť niečo na nás skúšať. Dajte vedieť, až budete pripravení. Ak nás zbadá, rozbehne sa. Ideme po ňom. Má 170 cm a asi 60 kg. Takže Jory a môj tým idú spolu s nami. Budeme sa snažiť zaistiť okolitú oblasť, nech je to tam bezpečné. Chlapci z protidrogového majú okolo toho domu 8 neoznačených vozidel. Máme sledovacie autá, máme prepravné autá, máme aj podporné autá. Všetky sa zúčastňujú tohto zásahu. Chlapi sú už na mieste a sledujú to, aby nám mohli poskytnúť aktuálne informácie o podozrivom. Kamery bežia, môžete prísť, kedy chcete. Už sú tam? Áno, sú tam tu na ulici. Dobre. Agent práve volá dealerovi. Teraz musíme chvíľu vyčkať, kým agent vykoná nákup. Nevidno žiadného policajta? Hneď ako prebehne nákup, dá nám signál a ideme na to. Nie, ešte stále čaká vonku. Každú chvíľu by mal prísť k nemu. To je náš človek. Musíme zobrať aj jeho. To je trochu drsné, nie? Áno, ale nemôžeme ho prezradiť. Zastavuj pri ňom. Rozumiem. Dobre, náš agent sa práve stretol s dealerom. Nevieme, o akého človeka ide, môže byť veľmi nebezpečný. Preto si musíme dávať veľký pozor. Niekedy to ide hladko a niekedy je z toho doslova masaker. Modré džínsy a biele tričko. Náš cieľ práve odišiel od vozidla a mierí do svojho bytu. Ten chlap mi neutečie. Je čas na zásah. Adrenalín pulzuje. Musíme sa sústrediť. Stačí jeden zlý pohyb a celé je to v háji. Náš cieľ sedí v aute na sedadle spolujazca. Kúpil to. Ideme. Ideme na to. Vyskočíme a ideme za ním. Dobre, poďme. Náš cieľ mierí do svojho bytu. Dobre, čo, ideme. Dobre, poďme. Náš cieľ sedí v aute na sedadle spolujazca. Tam je. To je on, to je on. Sašti, sašti! Vyťahni ho z auta! Ukáž mi ruky! Ruky! Dáni si na zem! Na zem! Tuším, tu máte nejakú marihuanu, čo? Poď sem. Prišli sme na miesto činu. Náš agent realizoval nákup marihuany a podozrivý bol zadržaný na základe obchodovania s drogami. Dovíti. Máš ešte niečo v byte? Nie, pane. Nie, pane. Môžem sa tam pozrieť? Jasné. Len mi to tam celé nerozbíte. Šľubujem, že ti to tam nerozbijem. Podpíšeš nám súhlas s prehliadkou. Nerozbíte mi to tam, prosím. Mám tam ženu. Podozrivého sme zadržali a pôjde s nami. Čo tu dnes robíte? Len som tady a to išiel. Museli sme dnes zahrať zatknutie nášho agenta, aby sme udržali jeho utajenie. Ak by sme ho chceli ešte nasadiť v tejto oblasti. A toto je čo? Tráva. Už ťa niekedy zatkli? Áno, za marihuanu. Prečo si skrývaš tvár, ha? Takéto niečo sa mi ešte nikdy nestalo. Ešte nikdy ma nezatkli, ani nič také. Toto je prvýkrát, čo pôjdem do väzenia, pán Stelo. Myslíš si, že som Sylvester Stelo? Toto nie je Stelo.
Mal by si sa postarať o svoju ženu. Vravela mi, že je tehotná. Je to tak? Takže vieš, čo to znamená? To znamená, aby si prestal robiť blbosti. Počuješ? Dobre? Takže som povedal, pozri, máš mladú ženu, je tehotná, tak čo keby si prestal dealovať drogy a našiel si normálnu a legálnu prácu? Dobre, kam? Vezenia sú plné deciek, ako je ho. Preto máme toľko rôznych programov, ako je deň v parku, kde im chceme ukázať, že nemusia dealovať drogy ani sa dať na dráhu zločinu. Buď v pohode. Podozrivý bol obvinený z prechovávania a úmyslu distribúcie marihuany. K činu sa priznal a momentálne čaká na vynesenie rozsudku. Ten chalanisko ma nazval pán Stelón. To už čo je? Ha, Sylvester Stelón. Piatok 15.30. Poďme na to! Končí druhá zmena a začína tretia. Ideme do práce a budeme sa snažiť spraviť toto mesto znesiteľnejšie. Budeme hľadať všetkých grázlov, ktorí nám tu robia bordel. Toto je moja vesta. Vyzerám v nej tučný? No, ty už si tučný. Veliteľ Segal chce, aby som ju nosil. Ale ja nechcem. Je príliš teplo. Môžeme vyraziť. ...1152, to je 2025, dávajte si tu dobrý pozor. Rozumiem. Prechádzame cez jednu z tých oblastí, ktoré sú v našom okrese najviac postihnuté drogovou kriminalitou. Narkomani potrebujú svoju dávku a keď ju potrebujú, prídu si po ňu práve sem. Vždy, keď sem prídeme, sa pred nami niekto rozuteká. Niekedy odhodia zbrane, niekedy odhodia drogy. Nachádzame tu zbrane a drogy, či už na tráve, alebo v kríkoch, alebo hocinde. Preto musíme byť neustále v strehu. Chcem sa pozrieť na týchto chlapcov. Vyzerajú v poriadku. Vidíte to modré auto? Dobre, rozumiem. Zastavenie na mieste podozrivej aktivity. To modré auto, vedľa toho modrého auta. Vidíš ho? Práve si dal niečo do úst. Dal si niečo do úst. Uteká preč. Hej, poď sem! Poď sem, chlapče! Za ním! Uteká na západ! Poď sem to auto! Poď sem! Poďme! Rýchlo! Hovnite si! Rýchlo, rýchlo, rýchlo! Poďme rýchlo, rýchlo! Podozrivé osoby sa dali na útek. Pokúsime sa im odrezať únikovú cestu. Kam bežal ten chlap? Tady ja, ďakujem. Uteká na opačnú stranu. Choď na opačnú stranu! Beží späť na zero. Musí byť niekde tu. Polícia! Pošleme sem psov! Kam bežal? Do môjho domu! Je vo vašom dome? Sedela som s pámi so zatvorenými... Pani tvrdí, že podozrivý môže byť v jej dome? Ten chlap práve behol niekomu do domu. To je veľmi nebezpečná situácia, pretože sa môže cítiť ako v pasci a spraviť nejakú hlúposť. Pozrite sa pod posteľ, všade! Kúra šerifa! Uteká preč! Poď sem, chlapče! Vráťte sa späť do Singletonu. Podozrivý je na úteku. Volala nám pani, že jej niekto behol do domu. Ideme sa tam pozrieť. Piatok 17.30, prenasledovanie podozrivého. Pani tvrdí, že podozrivý sa nachádza v jej dome. Madam, išiel tam ďalto? Áno! Úra šerifa! Musíme byť pripravení na čokoľvek. Máme tu potenciálne nebezpečnú situáciu. Netušíme, či je podozrivý ozbrojený. Tak si v skrini, máš veľký problém!
Možno budeme musieť vystreliť. Rozhodne to nie je nič, čo by som mal v obľúbe. Ale ak ide o moju bezpečnosť, alebo bezpečnosť môjho týmu, spravím to. Sme v dome a hľadáme podozrivého. Tu je to čisté. Pozrel si sa pod posteľ? Áno. A je tam za stenou? Áno. Bol tu niekto v dome? Áno, tá pani. Takže vnútri sme nič nenašli. Vďaka Bohu. Dokonca ani na bule. Čo máš, Lawrence? Prenasledovali sme podozrivého a prezerali sme celý dom. Už tu ale viac nie je. Musíme hľadať ďalej. Ten chlap išiel tadiaľ. Tadiaľ? Pokračoval tým smerom a nevrátil sa späť. Ja som tu celý čas čítal. Takže sa nevrátil? Nie. Neviem, prečo ten chlap začal utekať. Možno mal zbraň, možno mal tvrdé drogy. Zločinci takmer vždy pôsobia v jednej oblasti. Takže verte mi. Ešte ho uvidíme. Piatok 2028. Zopár miestnych obyvateľov sa sťažovalo na podozrivé osoby a vlámania. A vlámania, ku ktorým tu došlo. Takže teraz hľadáme podozrivých ľudí na podozrivých miestach. Dostali sme hlásenie o skupine podozrivých ľudí v červenom aute. Moment, na toto sa chcem pozrieť. Tento červený pick-up sa mi nezdá. Možno je to práve ten, ktorý nám hlásili, takže zastavme a pozrieme sa na ne. Dobre. Ideme sa pozrieť. Zastavíme ich? Áno. Zastavenie vozidla. Vypnite motor. Ukážte mi ruky. Všetci si vyložte ruky. Dobre, vyjdi von. Choď do zem. Aj ty si vystup. No tak poďme von. Steven Seagal! Pozeraj sa tam tým smerom. Steven Seagal! Prestaň! Choď do zem zlovo pri sa. Tam sa pozeraj a upokoj sa. Pán Steven Seagal! Ja milujem vaše filmy. Dajte mi autogram. Tak neprestaneš, ja ti dám jeden autogram. A poriadne. Nie sú tu žiadni kaskadéry. Prepáčte, pán Seagal. Ty si ma nepočul. Prepáčte. Čo tu robíte? Len som sa bol previesť. Bol si sa tu previesť? Vyzerá, že sa nemá čoho báť. Vraví, že len tadiaľ to prechádzalo. Čo to máš vo vrecku? Peniaze, pane. Môžete mi pozrieť jedno meno? Prosím ťa, povedz mi tvoje priezvisko. Vraj tadiaľ to iba prechádza. Buď v pohode. Ja som v pohode, som v pohode. Preveríme ich, či je všetko v poriadku. Za čo ťa zatkli? Ne? Za čo ťa zatkli? Porušenie podmienky. Stále mám podmienku. Ruky drž na aute. V aute sme nič nenašli, ale vodič sa priznal, že má podmienku. Kvôli čomu máš podmienku? Za čo ťa zatkli prvýkrát? Prvýkrát ma obvinili za... prechovávanie. Prechovávanie čo? Marihuany. Uvidíme, či nám niečo vyskočí v systéme. Nemáš žiadne predvolanie a systém je čistý. Potvrďte príjem. Preverili sme ho, ale za nič ho nehľadajú, takže ho púšťame. Dobre, môže ísť. Môžem si s vami podať ruku? Dobre. A príď sa nás zajtra pozrieť na našu akciu v parku Lafranier. Zajtra? OK. Niekedy nám je Stevenova sláva skôr na odťaž. Nie sú tu žiadni kaskadéry! Ale on vie, ako to využiť v náš prospech. Viem, že ste veľmi radi, že ho vidíte, ale mohli by ste byť radi, že vidíte mňa. Dáte mi autogram. Zajtra. Zajtra vám dám autogram. Dobre, zajtra. Dobre, vidíme sa zajtra. Dovidenia. Dobre, všetkým vám ďakujem. Oni idú domov, aj my ideme domov. Dnes večer to už zavalíme. Povedal som im, aby sa na nás zajtra prišli pozrieť do parku. Nech sa stanú priateľmi úradu šerifa a pomôžu našej komunite.